Okina, páni, ja zdravím pri novom videjku, ako môžeš vedieť z názvu. Dnes to bude naozaj veľké, pretože si unlockneme Lua a budeme dať star powerku a gadget. A keď nám nepadnú, tak to bude trošku škoda, pretože jeho star powerka a gadget sú dosť OP. No každopádne, som tier 29 a nemám questíky, už mi došli a proste nebudem sa proste zbytočne tu načakať teraz. Máme tu ma jeden big game, takže ďalší by bol možno tak na pondelok, utorok ho získáš normálne, ale to je proste ďaleko. No a dáma pani, my teda dneska si vybereme stade tu na tieto gemy, ktoré tu máme, mám tu aj 24 a kúpime si presne tieto 2 tiry a unlockneme si tohto Lua, ktorý nám bohužiaľ nemohol padnúť a potom v previous sezon mám 40 bonus big boxov, z ktorého dúfam, že ho vymaxujeme a padne nám star power. Takže ak si znovu budem brať za odber, pretože skúsme dať do konca roka 60 odberteľ, keby sme to dali, aby som bol naozaj rád, taktiež môžeš pasnúť aj like na to videjko a myslím si, že môžeme ísť na to. Ako prvé by som teda vybral tieto gemíky, máme tu na 10 gemov, máme tu na, mal by tu byť ďalších 10 gemov, yes, yes, a posledných 20 gemov a mal by nám to vyjsť, keď moja matematika je správna, že máme presne 64 gemov a my teraz, ja toto nerobím často. Naposledy som kupoval týry v prvej sezóne, no poďme na to. Kúpime si prvý týr a kúpime si ešte aj druhý týr. A na pani máme Lua a myslím si, že by sme to nejak nemuseli zdržovať a mohli by sme si ho ísť teraz rovno vybrať o 3, 2, 1. Máme tu tretího, teda štvrtého chromatického brawlera Lua a zase žiadna pesnička. Reálne nám tam hrá to pozadie. Štvrtá sezóna a oni stále neurobili žiadnu pesničku. To nemyslia vážne toto. To nemyslia vážne. Tak dáma pani, máme teda Lua a ideme na previous season a ideme ho teda teraz čo najrychlejšie vymaxovať. Vidím, že nám to bude padať, takže poďme na to a uvidíme, či nám bude stačiť týchto 40 big boxov alebo nie. To je taký dobrý pocit otvárať tie boxy. Ale škoda, že tam, ja sa teraz vždy budem proste, že jednotka, že tam je niečo nové, ale to tam sú proste iba tie powerpointy na ňo, takže urobíme si tu asi taký trošku menší timelapse. Tak dámy a páni, padlo nám druhý, alebo ten prvý, nie ten druhý gadget na Dynavajka zrazu po nejakých 30 čestkách a poďme ďalej, nejakých 10 si tu necháme, aby vlastne, keď ho budeme mať, keď sa nám podarí ho dať na max, aby sme ho vlastne mohli nám, mali šancu, aby nám niečo padlo na jeho, tak poďme na to, ešte posledné 4 čestiky si otvoríme. No poďme ho teraz vymaxovať, dámy a páni, 41 brawlerov. Poďme na to, neviem, či nám budú peniaze stačiť. Power 5, power 6, power 7. A yes! Už iba zo pár peňazí a dáme ho na devinu, dáme pani, dáme ho na devinu. Vyberieme si, máme 100, easy, tu máme ďalších 50 a... Nie, ešte nám chýba, ešte 100 potrebujeme. Boom, a máme presne 1252 na 1252, ktorých potrebujeme a Lu! Máme power 9 a teraz dáma pani začína tá zábavnejšia časť tohto videjka a ideme hľadať pre ňo star power alebo gadget. Takže poďme na to, prvá čestička, nič, dúfam, že nám aspoň gadget alebo star power padne. Druhá, nič. Tretia čestka, stále nič, asi nám nejak tie šance, tam nemôžu ani padať tie šance, takže vlastne. Čo sa ide, posledné dve čestky z minulej sezóny, 200 token doublero a posledná čestka z minulej sezóny. Welcome to Star Park, priniesie nám šťastie? Neprinesie nám absolútne nič. No tak ja páni, to nevadí, pretože tu máme ešte, našu sezónu máme tu nejakých 38 odmien, takže poďme na to, máme tu Bravo Box, nič, máme tu na prvý Megabox, poďme na to, absolútne nič z Megaboxu. Nevadí, poďme na Big Box, bude tam niečo, zase nič, Pimpek si necháme, ok, vrátime sa, máme tu ďalší Big Box, nič, halo, Supercell. Dobre, ja verím, že proste niečo nám z toho padne. Zase nič, coiny, OK. Máme tu na Big Boxík, bude nám padne z Big Boxíku. A sakra, nič nevadí. Zase nič, nič, dobre. Predtým si bereme môj tretí pinpack. Nejaký epický pin. OK. God damn, však ten Nightbeat vyzerá mega pekne, coolovo. Toto je, tento pinpack bol naozaj dobrý. Tento bol naozaj dobrý. Máme tu na ďalší druhý Megabox. Nič, vôbec nič z Megabox, dobre. Máme tu na Big Boxík nič, 50 star pointov, to si necháme, nepotrebujeme. Bravo Boxík, absolútne nič, zase nič. Ďalší Big Boxík, nič, zase nič. Akože reálne money už máme, ale my dáme pani, my chceme, ďalšie peniaze, ok, díky. Bravo Box, my chceme gadget alebo star power. Poď, teraz nám padne, dobre. A ideme na tretí Megabox.
Vážne? Reálne, na čo mi je 400 token Double Roll, akože Big Boxik? Absolútne nič, okrem tej star, okrem toho gadgetu, nám vlastne na Dynamike nám nepadlo vôbec nič. Predposledný Megabox, prinesieš nám šťastie. Je tam niečo? A? Je to star powerka, bohužiaľ na kolid, nevadí. Konečne aspoň nejaká star powerka nám padla po 50 čestkách a za 100 máme Big Box, to si zoberieme, to môže byť dobre. Nič. Keď som tam videl nejakú tú jednotku svietiť, neveril som vlastným očiam. No poďme na to, odmeny sa krátia, zase si zoberiem, Bravo Box som nechcel zobrať, nevadí. A posledných 5 čestiek, poďme na to. Prinesieš nám aj ten jednotka a je to bohužiaľ na Darila gadget, my chceme na Lua niečo, takže no nevadí, akože nič moc tento gadget. No 200 koinov a posledné česky, budeme mať nejaký luck, alebo sme úplne unluck. No asi sme úplne unluck, že jo. Posledný Big Box. Nič a posledný Megabox, kde by mohli byť dva itemy a mohli tam padnúť aj na Lua gadget, aj Star Power. Ale jak ja vidím, tak to nepadne vôbec nič a nič. Absolútne nič nám bohužiaľ nepadlo. Je to naozaj čudné, no dámy a páni, mám jedna odmena? What? Jaj, tak poďme. Tento Brawl Box si vyberieme. Nič, 42 coinov. No nevadí, dámy a páni, Power 9, čiže dá sa povedať, že na max, takže poďme si vyskúšať tohto Lua. Naozaj extrémik je to, myslím si, že naozaj podarený je tento brawler. A čo by sme tak mohli zahrať, neviem, ja nechcem ísť nejak tie mocné sola, ale... rozmýšľam, čo by sme tak mohli ísť. Mohli by sme ísť Bravo, bo vyskúšať tamto také spomalovanie a to všetko, čo veraj údajne má mať. Takže poďme na to, OK, to sú proti nám ale by byť boti, takže nič také OP, OK, celkom dlhý má range. Zaujímavé, akože naozaj zaujímavé je to, pekne som ich zmrazil. Idem si, prejdem si. Ani som si to nevyskúšal. Ona ma zabila. Ona ma dobehla, ja som zabudol, že on je tak trošku spomalý. Tá typka nedá gol, nevadí. Už by som chcel vyskúšať aj tú ulti, takže maybe niekto tu není. Dobre, nikto tu není. Jackie by tu mohla byť niekde. Tam pekne som ťa trošku spomalil a bum. Dobre, to ste nevideli. Bum, easy golík, tam je prvý gol, je tam. A ja chcem naozaj vyskúšať tú ulti, no takže prosím ťa niekto, OK. Tam som mu dal nejaký ľad, hej, že keď to ma bude mať plné. Tak som ho úplne spomalil. Zaujímavé, akože naozaj zaujímavý brawler. Som rád, že sa teda snaží Supercell tvoriť nejaké nové veci. Dobre, zase zobrala to Jackie. Dá Jackie gól, alebo tiež nedá gól. Myslím, že dá. Je to tam, wow, Krupica dala gól. Myslím, že to tak číta, neviem, úplne ruštinu. Let's go, takže... poďme, čo máme tri novinky? Jaj, vlastne, áno, na Darila tu nám máme gadget. Potom tu nám máme vlastne... na COVID prvú star powerku a potom tu máme ešte na Dynamike druhý gadget. Dobre, to nás teraz nezaujíma. Išiel by som si vyskúšať Sage, pretože tam hovorí o tom botovi, že ho dokáže tak zastaviť, že ani nepríde na ten vlastne ten trezor. Takže to chcem vyskúšať. No poďme na to, mal by to byť tiež boti. Ale naozaj pekne stará, mi sa to páči, ak sa tak ako keby vytočí, alebo neviem, jak to nazvať, ale naozaj pekné animácie. A tomto tu na bude... Yes, takto som ho zastavil ideálne, krásne teraz na tie šturby, dobre, nezabilo ma to. Keby som ho upavril, tak ma to zabije, pretože málo života, ale... Takže to úplne pohodičky, tu by som mohol zastaviť, yes, easy. A ideme na to, neviem čo presne by mohlo toto brať aj na trezor, ale myslím, že asi nie. Dobre, nebere to takto krásne, nedáme to asi na prvú šupu, no nie, lebo tam mali tú Penny, ktorá tými mincami bere, že extrémne veľa. Nice, vidím tam šrubu, tu sa mi spawnila ďalšia, takže zoberiem asi túto. Skôr ako tam tu na túto zabijem easy. Môj by dostať aj oni bota, pretože takto to je celkom o ničom, akože nemôžem si to vyskúšať tú ulti, pretože to sú boti a mne stačí stať na mieste a proste my to vyhráme. Ale ma to povedať na napríklad na tieto róze. Ja, ona nemôže v tom chodiť, jaj, nice, so. Ale dosť dlho to je, akože pozerám. Dobre, poďme sa s nimi prestať hrať a poďme toto rýchlo doraziť už, by sme mohli. 1% reálne im tam asi 100 života. A oni to nedokázali dať, reálne, vážne. Myslím si, že to sami prejdeme takto pohodičke, tuto by sme mohli takto zabiť krásne. Typek odputal pozornosť, teda ja som odputal pozornosť a bum. Easy, je tam ďalší vynik, nice, už máme na ňom 16 trofej. A dal by som si ako posledné asi už iba jeden game grab. To je také zimné, to je taká zimná hra, teda také zimné prostredie. Tak prečo to nevyskúšať tam, keď je tento brawler taký celý zimný a ozmrzlý, takže... Úplne sa tam tu hodí, proste ľad, všetko pozadí, krásne to sem pasuje. Ja to také krásne ten bral, jak strieľa tie vlastne, jak strieľa tie zmrzliny. Tak, pekne tohto tu nás zastavím, tu na takto pekne hodím. Tá si tu vošli, to ste nemali robiť, týpci. Môj bod, dobre, ja aktivno som sa zľakol, že není tam, teraz takto krásne hodím.
stiahnem teba, zabijem, pohodičke, 561 ranok, to je krásne, easy, tak krásne, ešte tam to hodím. Dobre, stípol som aj môj boti, to dúfam, že zoberú a nestípnu, lebo akože nedostanem asi minus, alebo minus 1 by som mohol dostať, ale radšej by som bol za ten plus proste. Kto by nebol radšej za plus, takže takto krásne. Nice, budeme mať 10, neverí, máme 10. Tuto tam by som mohol zabiť, tak ona nás zabila, nevadí. Typeček má 10, tak dúfam, že nič nie je toto a že to pohodičke dáme. Easy, obidvoch som zabil, takže tu na takto zoberiem. 10 sekúnd, to by nemal byť už taký problém ubraniť, vidím, že ona sa tam zasekla, takže pohoda. On ju ešte aj zabil, takto krásne, im tam zase hodím ďalšiu. 600 života mu ostalo, ale boom, easy, low, OP, akože naozaj opičke, OP brawler. Kúkneme sa teda, koľko sme s ním na Slovensku a koľko ja už majú, ale typujem, že minimálne tých 200 ľudí, čo v slovenskom lokáli určite má, ale tak pre zaujímavosť som 273, ok, Pola Gaming má 670, 600, zaujímavé. No dámy a páni, ešte predtým, ako ukončíme toto video, sa chcem pozrieť na profilovku, ako to vyzerá. Naozaj dosť cool, ale ja si tu nechám ešte toho týka. Na kľudne mi napíš ty do komentára, či máš tohto Lua a ak nie, pretože predpokladám, že tak budúci týždeň, v útorok, v stredu ho tiež budete mať. No a sme tešiť pri nejakom ďalšom videu z Brawl Stars, zatiaľ sa majte a čaute!